Dobrý večer, ďakujeme za potlesk. Pán poslanec, my máme v týchto dňoch meniny, obidvaja, onedlho, tak je to taká naša oslava možno. Pokúsime sa to. Všetko najlepšie dopredu. Ja vám želám všetko najlepšie. Ďakujem, my tak vám začína to ako dialog vlastosatinský, pán kolega. No, však my to zmeníme. No, čiže ďakujem, že ste prijali pozvanie do tejto diskusie. Na úvod poviem, že asi väčšiu časť toho času sa budem rozprávať s vami ja a potom na záver umožníme položiť otázky. Tie tri odpovede, neviem, či ste videli, tak budú ľudia hlasovať, že či Smer zastupuje podnikateľov, sociálne slabších alebo kresťanov. Tak keby ste mali štvrtý typ, tak povedzte hneď teraz a doplníme. No, Smer je z viacerých ohľadov unikátny projekt na, som povedal, na európske pomery. Podarila sa mu vytvoriť osobitná ideológia alebo doktrína. To ideológia nemyslím nejako zaťažené negatívne to slovo. Vy ste mali na tom svoj diel spolu zodpovednosti, prispievali ste k tomu. Predtým, ale než to rozoberieme, tak sa vás pýtam, veríte ešte v ideológiu Smeru? No, verím v to, že má mať na slovenskej politickej scéne svoje miesto ľavicová politika, reprezentovaná silným alebo stredne silným ľavicovým subjektom. A Smer ušiel alebo prešiel kus cesty vo svojej nejakej profilácii. Dosiahol aj nejaký kulminačný bod, možno, že v tejto chvíli sa prežíva nejakú krízu. Takže je to, tá odpoveď nie je jednoduchá. Chcem veriť, že nejakým spôsobom tento druh politiky bude na Slovensku reprezentovaný a ešte stále určitým percentom verím, že by to mohol byť aj Smer, ale musel by sa niekam posunúť a asi si musí prejsť aj v najbližšej budúcnosti nejakou očistou, možno, že by mu aj prospel pobyť v opozícii, takže keď to mám takýmto spôsobom povedať. Taká tá sociálnosť strany, žijeme takú dobu tej identity politics, ako sa to v angličtine hovorí, že identita je strašne dôležitá, až to platí až do extrémov. Kto je dneska vo vláde, v Pellegriniho vláde, sociálny demokrat, podľa vášho gusta? No, myslím si, že zase jeden nedostatok, ku ktorému sa Smer postupne ako prepracoval, bolo, že tým, že bol dlho vo vláde, alebo je dlho vo vláde, tak sa začína na spravovanie spoločnosti dívať viac rezortne, ako cez možno to podstatné, prečo vstupuje politická strana na nejaký trh, to znamená, že zastupuje nejaké záujmy nejakých svojich voličov. A to je, myslím si, choroba všetkých dlhovládnúcich strán, nielen na Slovensku, alebo môže sa k tomu prepracovať. Preto ja myslím si, že aj viacerí členovia vlády za Smer, možno aj nevedomky, sa uchyľujú, nie že nevedomky, vedome sa uchyľujú, povedzme, k tomu, že sa charakterizujú ako manažéri, lebo ako si pozabudli na to, že minister je samozrejme z časti manažer, ale je to vždy predovšetkým politik. Takže je tam asi viac tých, u ktorých by som možno prácnejšie nachádzal aj také plné vedomie toho, že reprezentujú nejakú ľavicovú politiku, čo ale neznamená, že nemôžu podávať tej vláde solidný výkon. Ale, teda odpoviem na tú otázku, myslím si, že pomerne autentický aj ľavicovo zmýšľajúci reprezentant Smeru vo vláde je Peter Kažimír. Je to, vypovedá to aj nejaká jeho história, ako sa nakoniec dostal do Smeru cez SDA, to bola vlastne taká jedna z takých chvíľku trvajúcich strán, keď sa odštepil z SDL-ky Peter Weiss, Milan Vtáčnik a Peter Kažimír vlastne tam pôsobil a potom, keď sa ľavica integrovala
pod krídla Smeru, tak vlastne Peter prešiel. Ja si myslím, že to je aj cítiť na jeho výkone, keď napríklad porovnáme jeho ako ministra financií s jeho predchodcom Jánom Počiatkom. Takže povedzme Peter Kažimír. Taká najsilnejšia, najtvrdšia kritika voči Smeru dlhodobo je to, že to je strana, ktorá bola založená ako obchodná spoločnosť. Že v pozadí Smeru je dohoda mocných oligarchov, také tej post-mečiarovskej alebo mečiarovskej éry, ktorí podporili stranu Roberta Fica, ktorý bol schopný osloviť verejnosť a oni vďaka tejto strane realizovali svoje záujmy. Dneska sa zdá, ako keby sa to potvrdzovalo v tej kríze. Viete uviesť nejaký silný argument, že to tak nie je? Nebol som v Smere úplne od začiatku, aj keď som bol pomerne rýchlo, ja som prišiel niekedy v roku 2000, ale hoci členom som sa stal v roku 2006, ale som v roku 2000 zakladal tlačové mediálne oddelenie Smeru a som tam pôsobil pár rokov, teda v takejto, povedal by som, ako keby profesionálnej polohe človeka, ktorý zabezpečoval nejakým spôsobom tú komunikáciu. A tým chcem povedať, že nemôžem vám priniesť úplne ako keby svedectvo človeka, ktorý niekde bol pri niečom, keď sa niečo dohodovalo, alebo že by som videl ja nejaké podpísané zmluvy. Ale viem sa inak pozrieť na stranu Smer v tomto slova zmysle. Smer, to určite si niektorí pamätajú, mal prívlastok Smer Tretia cesta. Tak trochu to bol odkaz, hovorím tak trochu, na vtedajšiu New Labour, ktorú reprezentoval Tony Blair a najmä jeho filozof Anthony Giddens. A Smer ako keby, alebo najmä tí predstavitelia Smeru, ktorých dajme tomu najlepšie reprezentoval Boris Zala, v tom čase sa snažili ako keby prísť s nejakým novým konceptom ľavicovej strany plus strany skôr manažersky postavenej. Aj Smer vstupoval na ten politický, na tú politickú scénu s takou nejakou trošku podľa mňa chybnou predstavou, že sa môže politická strana riadiť ako firma. Čo asi vychádzalo aj z nejakých zase skúseností Roberta Fica v SDĽke, z SDĽky, kde sa príliš veľa politizovalo a kým sa prepracovali k nejakému stanovisku, tak už bol po reálnom probléme. Ale skôr ten prívlastok Tretia cesta v danej chvíli sedel na to, že Smer sa chcel vklíniť niekde medzi už upadajúce, odchádzajúce HZDS a už zároveň vládnúce a vykonávajúce istú politiku neoliberálnu SDKU. Toto bola v skutočnosti tá naozajstná podstata Smeru, Smer Tretia cesta. Pričom bol ten pokus v tom počiatku, možno do prvých volieb, ktorých sa Smer účastnil v roku 2002, riadiť tú stranu naozaj tak ako viac manažersky, ako prísne politicky. Ja sa dostanem aj k tej otázke s tým že ako je to s tým podnikaním a s tými ľuďmi okolo. Mňa Smer začal oveľa viac zaujímať vo chvíli, keď po voľbách v roku 2002 opustil túto tretiu cestu a začal sa profilovať alebo snažil sa ako keby stať sa na jednej strane klasickou ľavicovou sociálno-demokratickou stranou, ale aj stranou, ktorá nejakým spôsobom bojovala ešte aj o iného voliča, lebo predsa len ľavica, to je môj názor, v každom štáte má trošku inú tú vrstvu, o ktorú sa uchádza, s inými možno s inou hodnotovou orientáciou. A povedal by som, že až keď sa stal Smer vládnou stranou,
Tak, na moje počudovanie do určitých pozícií sa zrazu dostávali ľudia, ktorí nejako neboli zžití s tou politikou, ale prichádzali z nejakého podnikateľského prostredia. Ako tí manažéri nejakí. No a tam možno sú aj nejaké zárodky tej možno dnešnej krízy alebo časti toho, s čím dneska Smer bojuje, keď vy sa môžete legitímne opýtať, že koľko členov vlády za Smer je vlastne, dajme tomu, sociálne demokraticky orientovaných. Neviem, či som to presne ako zodpovedal, alebo neviem, kam ste ho presne ešte tú otázku chceli dohviesť. Ja vás zase nemienim robiť zodpovedným za všetko v Smere, ale predsa. Boli ste tam. Aj som ešte. Aj ste tam, ale boli ste hore. Áno. Ide mi... Tá verejnosť občas riešila takú otázku, že do akej miery je Robert Fico suverénny, keď sa rozhoduje, a do akej už nie je. Tých príkladov bolo viacero, hej. Fico bol vždy kritik privatizácie z obdobia pravice, aj konceptu. Povedzme, že na tej kritike bolo aj veľa užitočného, to zase tá spoločnosť rástla aj s tou kritikou, ale keď bol premiérom a keď došlo na privatizáciu SPP, tak sa to udialo, by som povedal, neuveriteľne rýchlo, do istej miery netransparentne a proste manažersky dokonale a nikdy sa k tomu nevyjadroval. Nikdy nečelil ani kritike z vlastných pozícií z Smeru a vlávce. Ktorú privatizáciu máte na myšli? SPP, ten Kšetinský, keď kúpil tú podstatnú čiastku. Tak to proste pachne pokrytectvom. Či buď ste predstaviteľ sociálnej demokracie a povedzme, že ten Fico to stelesňoval, že však jemu to ľudia verili, všetci sme mu to verili. Keď o tom hovoril, ale potom prišli niektoré veľké prípady, povedzme toto SPP, kedy to poprel bez mihnutia oka. Tak bol vtedy sociálny demokrat, konal suverénne, bol to on, či nebol to on? Robert Fico, dovolím si povedať, že konal vždy suverénne, ale to neznamená, že konal vždy správne, ale určite to akýchkoľvek ľudí mal okolo seba, za sebou, vedľa seba, on si vždy vedel urobiť aj ten priestor, aj mal to posledné slovo. A bol a dodnes asi je teda tú autoritou, ktorá dokázala aj ostatných presvedčiť o niečom. Samozrejme, že boli niektoré už vo vláde rozhodnutia, ktoré napríklad toto špeciálne ani sa nediali veľmi na báze nejakého politického rozhodovania, ale išli cez rezorty príslušné, takže ja priznám sa, ani toto veľmi neviem na toto reagovať úplne, na tento obchod, ktorý bol z časti, že sa aj niečo vrátilo pod krídla štátu a niečo teda išlo do toho EPH, myslím, tak sa volá ten energetický komplex alebo tá spoločnosť. Ale je faktom, že tak ako určite bol suverénom v tej politike, ako najmä ako premiér sa dostával už do situácií, kedy musel brať nejaké ohľady alebo bral ohľady aj na záujmy nejakých veľkých podnikateľov. Asi úplne pozadie neviem rozpliesť, ale keď nesiete zodpovednosť aj za túto sféru nejakým spôsobom, tak musíte aj s týmito ľuďmi komunikovať. Určite sa môže na to niekto pozerať, že sociálny demokrat by, ja neviem, asi nemal s takými spoločnosťami komunikovať. Ja si to nemyslím. Nemyslím si, že sociálna demokracia je typ politiky, ktorý je antipodnikateľský. Je to všetko o nejakej miere a možno aj o vyvážení, že či sa robí aj nejaká iná politika, ktorá má nespochybniteľné črty sociálno-demokratické. V niečom určite Smer sa držal, možno pre niekoho takých jednoduchých riešení, ako nejaké sociálne balíčky, alebo nástojenie na zmene zákonníka práce, alebo na zvyšovanie minimálnej mzdy. Ja sám si myslím, že takým najväčším nedostatkom, ktorý ja vyčítam, aj teraz samozrejme sám sebe v zásade, že Smer nejako rezignoval alebo
nedokázal zlepšiť verejné služby. To znamená oblasť školstva, zdravotníctva a dopravy. Pretože tam asi sa rozmýšľalo, že keď sa robia nejaké sociálne opatrenia, tak také, ktorých efekt sa veľmi rýchlo pocíti. To poviem teda asi úprimne a otvorene. A také tie pozitívne zmeny pri snahe zlepšiť fungovanie verejných služieb a tohto verejného sektora, tie trvajú dlho a tie môžu prekračovať aj volebné obdobia. Tam si myslím, že Smer nevyužil to svoje dlhé vládnutie a tam mohla byť tá pečať toho sociálno-demokratického vládnutia veľmi výrazná. To bola určite veľká chyba. Ešte jednu otázku k tej oligarchii na Slovensku. Však ono to zaznie taká téma, že sme nejaký ostrov uprostred sveta. Tá oligarchizácia prebieha celým západným svetom, a vlastne nielen západným, tak to je nejaký megatrend. U nás to má predsa len také osobité niektoré zákonitosti a preto budeme riešiť tie naše domáce problémy. Asi sa nedá vyvrátiť, že Smer prebral takú tú klientelu po HZDS, ľudí ako Por, Široký a ďalší, ktorí jednoducho patrili k sponzorom strany Smer a vždy, keď Smer vládol, tak ako si ľahšie realizovali svoje podnikateľské predstavy, povedzme to tak eufemicky. Alebo keď mali problémy, tak sa tie problémy ľahšie riešili. Bolo to tak nevyhnutné, že ako sa to stalo, alebo máte pocit, že tam bol priestor na nejakú takú aktívnejšiu politiku štátu voči týmto skupinám? No, ak by sme takto chceli tú diskusiu uchopiť, tak treba povedať, že takéto niečo sa v politike nezjavilo so Smerom. Nakoniec určitý, tak vráťme sa povedzme na začiatku 90. roky, keď sa vlastne začínala v Československu vtedy, taká tá novodobá demokratická politika a keď vlastne v tej politike nebol nikto podnikateľ, pretože podnikateľov tu veľa nebolo, však áno. Ale veľmi rýchlo niektorí politici pochopili, že je možné sa v politike stať podnikateľom, alebo keď budú podnikatelia, tak môžu vlastne v blízkosti politiky nejakým spôsobom, a nemyslím, že to musí byť vždy nevyhnutné, len nejaké kriminálne, jednoducho môže sa z toho profitovať. Veď téma štátnych zákaziek, to bola veľká téma aj prvorepublikovej politiky, ja už nehovoriac o rôznych kauzách, ktoré v tomto období, na ktoré sa občas zvykneme dívať, tak nejako, že to bolo taká nejaká idylka, tak to tam naplno bolo. To je súčasťou aj demokratickej politiky, ak ste by povedali, je to v zásade na určitý spôsob v podstate všade. Ale u nás to začalo v tých 90. rokoch, ja len tak námatkou poviem, začínal ako obyčajný poslanec Oskar Világi, hej, alebo preukázal šikovné podnikateľstvo aj Fedor Gál, keď spolu s kolegom Hunčíkom a ďalšími získali licenciu na neskôr teda televíziu Novú. Čiže vznikali teda v tej politike, začali prirodzene vznikať nejakí ľudia, ktorí ten priestor využili a potom okolo vysokej politiky proste ako nejaké satelity vždy nejaké zájmové skupiny krúžili. Tak to bolo, tak povedal som, na najhrubšej úrovni za HZDS, ale rovnako to bolo aj za SDKU, veď môžeme takisto, ak vy ste menovali nejakých ľudí, o ktorých sa hovorí, že sú v nejakom okolí Smeru, tak by sa dali takto pomenovať rôzne podnikateľské subjekty alebo osoby aj v prostredí SDKU. A toto je pravdou, toto je jedna z črt slovenskej politiky. Ja hovorím, že nemusí byť a priori len zlá, ale zase je to otázka miery a či ten podnikateľ, ktorý sa o niečo usiluje, začne do politiky zasahovať alebo nie a či povedzme ťaží z nej nezákonným spôsobom. A to by sme potom museli ísť prípad od prípadu. Takže ja poviem v tejto chvíli a nerad by som zachádzal do podrobností, že okolo každej vládnúcej strany aj okolo Smeru sú nejakí podnikatelia, ktorí sa snažia na báze nejakých známostí jednoducho sa nejakým spôsobom presadiť a realizovať. Niekto
slušnejšie, niekto menej slušne a potom záleží od toho politika, do akej miery im to dovolí, alebo si ich pustí k telu, alebo aj politická strana takisto. No, to, že je to problém každého toho tábora, to sme vlastne naplnil sa dozvedeli pri kauze Gorila, kedy vlastne padol mýtus, že pravica je morálne lepšia ako ľavica, alebo teda ten mečiarovský postkomunistický svet. No ale predsa len, to, tí voliči pravice mali vždy pocit, ako keby, že keď hovoríte o tej miere, že za toho Smeru to bolo horšie a že tí voliči Smeru to tej svojej strane odpúšťali, na rozdiel od tej pravice. Skúste sa vyjadriť aj k prvému, aj k druhému. Tak to je... Táto téza, tá sa samozrejme veľmi často opakuje, že proste tí pravicoví voliči sú takí akýsi kritickejší a tí ľavicoví nie sú. Ja som nikdy neskúmal. Je samozrejme, že dajme tomu významná časť voličstva pravicových strán sú nejakí mestskí voliči a zase tie prieskumy ukazujú, že je tam možno väčší podiel aj vysokoškolských vzdelaných, takže dajme tomu, my sme mohli vychádzať z toho, že možno v tom vnímaní politiky idú hlbšie a tým pádom aj kritickejšie. Boli časy, a možno, že ešte aj dnes sú, teraz tak presne neviem, kedy v absolútnych číslach aj Smer mal najviac vysokoškolských vzdelaných voličov, aj dokonca aj najviac voličov medzi mladými ľuďmi, takže nedá sa to úplne generalizovať. Bolo určite obdobie, kedy aj časť voličov Smeru sa dívala na mnohé veci kriticky a nakoniec asi aj ten úbytok voličov Smeru tiež je nie je asi založený na tom, že sú stále spokojní, tak asi tiež vidia nejaké veci kriticky. No a či teda Smer, akože za vlády Smeru, či je tá oligarchizácia silnejšia ako za vlády pravice. Určite Smer je v podstate najdlhšie pri moci, takže z tohto hľadiska času by sa to dalo povedať. Ale napríklad špeciálne to, čo bolo publikované ako Gorila, tak povedal by som, nezadá si to ani s tými rečami, ktoré sa hovoria o Smere. Takže ja by som to na takto veľmi jednoznačne nepovedal, že keď to tak ľudovo poviem, že tí sú menší a tí sú väčší zlodeji. To neviem, to... Ale čím dlhšie vládnete, tým sa na vás nalepí aj viac vecí a viac kauz. Povedzme to tak, že to necháme na voličov, niekto to robí. Tak áno, áno, áno. Napríklad. No, tá situácia každopádne, ešte teda som chcel jednu vetu povedať na obranu Fedora Gála a Hunčika. Ja som ich neobvinil, lebo je legálne. Ja len, že to podnikanie bolo také, že ich využil Železný, aby sa dostal k tej televízii a oni tie peniaze vedeli minúť, no tak. Neviem, ja som to len spomenul ako tému, že vždy sa ako keby prostredníctvom tej politiky práve môžete k niečomu aj dostať a úplne legálne, veď ja som nič nepovedal. To bolo legálne. A aj dnes to tak ako aj je, že nemôžeme zase hádzať podľa mňa všetkých podnikateľov, ktorí sa povedzme uchádzajú o štátne zákazky, hovoriť, že to sú a priori ľudia, ktorí museli len protekčne k niečomu prísť. No, tak. A teda zvlášť, však aj Fedor vydal kadečo, ale zvlášť ten Hunčík, on veľmi pomohol z tých peňazí maďarskej komunite, čiže to bolo také filantropické od neho. No ale k tomu, ako degeneruje slovenská politika, ešte chcem jednu otázku položiť. Nám sa stalo, že po tej fáze takej tej mečiarovskej oligarchizácie, aj teda smerackej, tak reakcia na to, a však to není len slovenský jav, to vidíme proste aj v Amerike, inde, reakcia aj na to je, že reagujú na to iní podnikatelia. Dnes je na čele vlastne kompletnej pravice, tej, alebo to, čo kedysi bývalo pravicou, na čele každej z tých strán je podnikateľ. Sulík je podnikateľ, Kolár je podnikateľ, Matovič je podnikateľ, ešte aj Kiska je podnikateľ, Hlina je podnikateľ, rádom sú to všetko podnikatelia. Čo je toto za jav? No, vy ste napísali zaujímavý článok o tom, však samozrejme som ho čítal. Asi by som neurobil hneď uzáver, je to dobre sugestívne napísané, ale možno, že by to chcelo nejakú štatistiku, či to nie je nejaká zhoda náhod, lebo dalo by sa povedať, strašne veľa je v slovenskej politike advokátov.
Neviem, nie som hneď pripravený urobiť z toho uzáver. Možno, že predsa len pravicová politika aj viac priťahuje ľudí z prostredia podnikateľského. Z tohoto by som priamo uzávery nerobil, že na čele strán sú podnikatelia. Skôr ja vidím problém v tom, lebo to negatívum môže v sebe niesť aj človek nepodnikateľ na čele politickej strany, že niekde v nejakom momente nášho vývoja začal prevažovať v politike moment, že sa robí skôr kvôli biznisu, ako kvôli, dajme tomu, že som v politike, lebo niekoho zastupujem, alebo som v politike, lebo mám či v nejakej oblasti, alebo celkovo nejakú predstavu, ktorú by som chcel realizovať. Ja som preto aj hovoril o tých 90. rokoch, aj o nejakom vývoji, lebo vždy do politiky príde niekto, kto v tom vidí, že tak toto je nejaká moja obživa, alebo nejaký šikovník už si tak nejako niečo tak vytipuje a keď do tej politiky prídem, tak toto a toto zarobím. Ale mám pocit, že sa ako prekročila zase tá miera a že je viac práve takéhoto pohľadu na politiku ako na spôsob obživy a menej ako na druh nejakej služby. A to môže robiť v tej politike. To napríklad môže byť podnikateľ v tej politike a nerobiť to a naozaj prísť s dobrou ideou, že idem zlepšiť napríklad podnikateľské prostredie a môže byť pokojne nepodnikateľ a môže tajne robiť veľký privátny biznis. Takže skôr mi ide o tú filozofiu, o to, ako sa na politiku dívame. A tu je podľa mňa hodná kritiky slovenská politika v tomto slova zmysle. Tých kritických momentov je tam viac. Podnikať, teda opäť tiež si nemyslím, že sa to týka všetkých podnikateľov, že to je a priori, ale ten výskyt je paradoxný. Podnikateľ prirodzene sleduje súkromný zisk a benefit, kdežto politik má mať nejaký verejný záujem. No ale ono to trošku smeruje aj k tomu smeru. Pre mňa bol na tej kríze jeden z takých najväčších šokov to, ako sa človek ako Drucker stal ministrom vnútra v smerackej vláde. Lebo to práve narúša aj ten rezortný pohľad, o ktorom ste hovorili, ktorému smer ako keby nejako prirodzene, ako každá strana moci nejak tenduje. Lebo Drucker je kadrový pozostatok SDKU, to bol nominant SDKU v nejakých tých štátnych, polštátnych podnikoch, natúrou podnikateľ, ako sme sa dozvedeli, veľmi úspešný vďaka svojej manželke. A ako takýto človek získa dôveru stále tak preferenčne silnej strany, ako je Smer? Veď to je chyba v systéme, to není. Súhlasím, dobre. Dohodneme sa tak, že nechcem robiť tu na úplne taký vnútrostranický striptiz, ale je faktom, že keď sa obzriem späť a spomeniem si, kto v Smere bol a v akom pomere boli, dajme tomu, ľudia, tak ako keby na prvý pohľad ľudia nejaké myšlienky, a to je jedno, či silnej alebo slabej, v pomere s nejakými pragmatikmi, ktorí niektorí mali nejaké podnikateľské pozadie alebo svoju vlastnú aktivitu, niektorí nie, alebo sa len ako keby prezentovali ako nejakí technokrati, tak postupom času, áno, žiaľ Bohu, tí ľudia tej myšlienky nejakým spôsobom boli, mohol by som použiť slovo, vytláčaní, alebo odídení, alebo sami odchádzali, tak v nejakom čase, a teraz hovorím, alebo nechcem teraz hodnotiť, čo dosiahli v tej politike, ale tak nejako postupne odchádzal Dušan Čaplovič, alebo Boris Zala. Sám seba skôr považujem za človeka, ktorý teda nemá žiadne ani podnikateľské aktivity, takže dajme tomu tiež, by som sa tak niekde videl v takomto nejakom ideovom krídle. Takže je faktom, že takíto ľudia nejakým spôsobom boli takí umenšovaní a ten priestor sa zaplňal asi na základe teda filozofie, nazvime to tak, pre túto potrebu, že na danú oblasť je potrebné dať dobrého manažéra. Ja to považujem za chybu
Ja sa považujem za aj som to vlastne už tak naznačil, za taký taký najhorší prípad. A sám som to vtedy tak nevnímal a preto ľutujem, že som možno voči tomu nejako viac nevystupoval, ako sa napríklad zrazu zjavil na najvplyvnejšom ministerstve Jan Počiatek. Veľmi šikovný, veľmi inteligentný chlapík, aj myslím si, že určité veci, napríklad vstup do eurozóny, zvládol, ale zrazu sa proste na najdôležitejšom ministerstve v podstate ocitol človek, ktorý v tom smere ako nepôsobil, nebol. No a takto, ako keby tam človek za pochodu si to možno tak neuvedomoval, viaceré posty boli obsadzované ako keby z uhla takej nejakej manažerskej kvality a nie kvality tej politickej. No ale čím to bolo, lebo ja som mal pocit, že... No tým to bolo, ako podľa mojej mienky, ešte ako keby istým dedičstvom alebo istým časťou rodokmenu toho smeru, že uplatňujeme nejaké manažerské skúsenosti aj na riadenie strany, aj na vlastne riadenie tej spoločnosti. A v období už toho vládnutia toto do veľkej miery naozaj prevládlo. Aj ten, ako keby ten rezortný pohľad na vec. A to sa potom začalo odrážať aj v programe Smeru, že viac menej išiel po rezortoch, nešiel po nejakej možno základnej myšlienke a potom aj možno preto tie výkony boli také rozkolísané, kde sedel povedzme schopnejší človek, tak tam boli to, tak to bolo, nejako sa lepšie darilo, že tomu chýbala taká tá nejaká takéto základné politické zadanie, ktoré by sa nejakým spôsobom všade nejako akceptovalo a pretavovalo do tých rezortných politík. Ale ja som mal pocit, že povedzme premiér Fico osobne praje viac tým akože ideologickejším ľuďom, než tým technokratom. Sa ťažko takto povie. Robert Fico riadil veľkú stranu, takže on často aj vyvažoval veci. To zase na jednej strane, keď hovorím, že bol a je suverénny politik a veľmi, veľmi dominantný, tak je jedno z tajomstiev toho, ako udržal Smer aj hore, aj povedzme v nejakej jednote, bola schopnosť ako keby komunikovať s každým a vyvažovať a nejakým spôsobom zmierovať, dajme tomu, tieto, niekto to nazýval krídla, ak by chceli ako keby nejako proti sebe bojovať. Je faktom, že nikdy v zásade nejaké celistvé to ideové krídlo neexistovalo. Boli ľudia, ktorí si možno viac rozumeli, ale nikdy sa vlastne nejako keby nespojili, že takýto nejaký zápas nikdy v smere v zásade nejako neprebiehal, alebo možno len v nejakých parciálnych otázkach, keď sa niečo riešilo konkrétne. Jedna vec by to vysvetľovala, keby aj Fico sám prešiel tým procesom, že sa stal podnikateľom. Že do jednej chvíle mohol mať ten politický naturel taký, že strážil tam výskyt ľudí, ktorí majú, proste sú sociálni demokrati, povedzme. A od istého momentu preto strácal cit, čo sa tiež stáva politikom, keď sú dlho v politike a Ficová kariéra je teda uchvatne dlhá. Nestal sa ešte podnikateľom bývalý premiér? O tom neviem, myslím si, že nie, myslím si, že takto, on je človek, on je homopolitikus, on je naozaj, akkoľvek by sme dali znamienko k jeho politickému výkonu, ale to je človek, ktorý sa pre politiku zrodil a v nej sa realizuje a nemyslím si, že by v sebe choval nejaké podnikateľské ambície. Ja som kedysi robil chvíľu pre Vladimíra Palka, krátky čas, a vtedy som teda videl, ako sa robí taká politika malej strany a pamätám si na jeden šok, keď v roku 2005 sme zistili v KDH, že väčšina ľudí, ktorí chodí v nedeľu do kostola, volí Smer. Potom sa chvíľku na to rozpadla vláda Dzurindova kvôli tomu, že Dzurinda nedodržal slovo ale, a program vlády, ale ten šok, keď sme videli, že väčšina ľudí volí stranu, ktorá sa nejakým spôsobom hlási k SDL, ktorá bola transformovaná komunistická strana, no trvalo nám dlho, kým sme to rozanalyzovali. Kedy ste to zistili vy? No, v nejakom momente sme to zistili, ale ja si myslím, že to prekvapenie nie je úplne na mieste.
Možno to uvedomenie si v nejakej chvíli je ako keby prekvapujúce, najmä ak tú politiku robíte povedzme z pozície KDH. Nechcem teda zabiehať do politiky KDH vtedajšej, ale krátku poznámku poviem, že sa mi niekedy zdalo, že robila politiku, ako keby chcela práve ľuďom znechutiť kresťanstvo. Ale nechcem to takto teraz riešiť. Vrátim sa skôr teda k tomu smeru. Podľa mňa na Slovensku historicky sa neraz stalo, že aj ľavicoví politici a potom možno aj bežní voliči, ktorí povedzme chodia do kostola, či ľavicoví politici majú veľmi tolerantný vzťah k náboženstvu alebo kresťanstvu. Môžeme sa vrátiť ešte aj do bývalého režimu, predsa aj komunisti dávali krstiť svoje deti. To znamená, že v tomto zmysle slova sa dívať na veci, že za to, že človek chodí do kostola, tak by nemal voliť ľavicovú alebo postkomunistickú stranu, je možno trošku naivné. Ja si pamätám, keď sa vlastne po tých voľbách v roku 2002 začínala formovať nová politika Smeru. Na jednej strane tá ľavicová, sociálno-demokratická. Zároveň sme vedome si chceli držať aj nejaký národný rozmer. Čo samozrejme, keďže to je taká črta konzervatívna skôr, niekde obsahuje v sebe aj určité hodnoty, ktoré sú blízko kresťanstvu. Tak ja a aj Boris Zala sme postulovali takú tézu, že sociálno-demokratická strana neznamená strana ateistická. Možno, že kedysi dávno, keď tie sociálno-demokratické strany vznikali, tak sa aj takto vyhraňovali proti nábožensky, ale určite nie už povedzme v tomto 20. storočí. To bola jedna vec a aj sme vedeli o tom, že dokonca aj v tom smere boli ľudia celkom prirodzene normálni predstavitelia smeru, ktorí sú praktizujúci kresťania. Aj sa to vedelo a nikto ich za to nejakým spôsobom ani nimi neopovrhoval, ani neboli žiadne čierne ovce. Bralo sa to ako proste ako normálna vec. Možno to súviselo aj s tým, čo sa počas kampáne do prezidentských volieb zosmiešňovalo, keď Robert Fico zverejnil o sebe, teda, že má aj takéto nejaké korene, pretože to bola pravda. On vyrástol v pomerne silnom katolíckom prostredí, topoľčianskom, a je faktom, že aj mal v rodine kňazov, dokonca nejakých misionárov. Tým len chcem povedať, že bol nejako nastavený tiež, že jednoducho nevládla v smere nikdy nejaká, dajme tomu, protináboženská atmosféra. A boli sme si vedomi toho, že aj tí Slováci, ktorí, povedal by som, majú sklon voliť strany, najmä tomu ľavicové, zároveň je pre nich dôležitá je otázka viery. A pamätám si na niekoľko prieskumov, kde to bolo v podstate veľmi vysoké číslo, že ten počet ľudí, voličov smeru, ktorí sa hlásili k tomu, že sú veriaci, bolo okolo 50%, možno aj viac. Takže, ale to sme proste akceptovali a nikdy sme toto necítili ako nejakú agendu, že by sme sa mali my vyhraňovať voči cirkvi. Jediný krát teda to bolo možno trošku účelové, keď vlastne prvá Dzurindová vláda, ktorá obsahovala v sebe SDL, vlastne prijímala Vatikánsku zmluvu. To boli konkrétne veci, ktoré sa nám zdali, že sú možno nad rámec už, a tam sme sa nejako vymedzovali kriticky. Nositeľom vtedy tej politiky bol Dušan Čaplovič, ale zase človek, ktorého starý otec, evanjelický kňaz, on povedom silný evanjelik, ktorý si bol vždy vedomý svojho konfesionálneho nejakého zaradenia, takže no, nás to neprekvapilo. Len tiež bývalý komunista. A tam... Poznáte tú historku, keď sa po dlhom zložitom rokovaní podarilo ustanoviť Slovensko ako samostatnú cirkevnú provinciu, že Husák zvolal svojich najbližších spolupracovníkov a dal otvoriť fľašu, aby to oslavili.
Tým chcem ilustrovať, že na tom Slovensku to je také, také premiešané všelijako. Však to samozrejme veľmi dobre vieme všetci, ale tam, ten smer bol v tých počiatočných rokoch predsa len agresívny. Tam jedno hlasovanie bolo počas druhej Dzurindovej vlády, vtedy bola rusková strana v koalícii, kedy Rusko chcel liberalizovať potraty a vtedy všetci poslanci Smeru do nohy hlasovali za potraty. Do nohy. A to bolo presne toto obdobie, hej, že plus Fico mal vtedy aj taký slovník, že sa tak posmieval, že keď kresťania majú problém s tými obchodmi, však nech si zriadia omše v supermarketoch. Mal taký ešte, no nazvime to, jak sa mal partner Beňovej, ten... Flašik, nazvime to takou flašikovskou retorikou. Keď sa začal stretať s Korcom, to vlastne bola koho idea? Jeho pozval najskôr kardinál, alebo... Úplne toto neviem na toto odpovedať. Myslím si, že tam nejakú sprostredkovateľskú funkciu mal poslanec Fajč, ale presne to neviem. Viem, že bola medzi nimi taká nejaká chémia, že si nejako rozumeli. Ja som sám bol na dvoch takých stretnutiach. Asi by sa dalo veľa debatovať o tom, prečo. Jeden aj druhý. Ale ja nepopieram, že mohlo v istých rozhodovaniach byť aj kus utilitarizmu. Alebo aj vo vzťahu k týmto. Ja len hovorím, že keď smer, ako keby, preto som zmienil, povedzme, tú Vatikánsku zmluvu, že keď dáme nabok, alebo vy ste pripomenuli niečo, ja si to nepamätám, ale verím, že to tak bolo, že keď sa možno smer hlasoval za potraty, tak tam by som v tom videl, že v tom bolo viac tej politiky, ako keď sa snažil, a to dnes sa nejako snaží, mať v cirkvi skôr partnerov, tak je to pre mňa uveriteľnejšie, ako keď sa tak nejako vyhraňoval proti. Lebo si myslím, že prevažujúca časť smeru sú skôr tak konzervatívne orientovaní lavičiari, ako samozrejme sú tam aj ľudia, ktorí sú povedané liberálne orientovaní, alebo ktorí by možno aj zodpovedali nejakej takej tej čítankovej predstave, že tak je to lavičiar, tak musí byť vlastne proti farárom. No, ale prevažujú tam, myslím si, takíto ľudia, alebo aspoň v tom kľúčovom období takto prevažovali. A spýtam sa tak mladicky priamo, a tým starým komunistom to nevadilo? Tým bývalým komunistom? No, koho máte teraz na mysli v tom smere? Lebo tých SDL-károv tam bolo predsa... Neviem, či v tých SDL-kári, keď prišli, oni ani v ktoré roky sa neboli veľmi ako presadení, ako tam. Predsa len ten smer, ako si nemyslím, že v tých mnohých pozíciách bol nejako sprelezený ako komunistami a nejakými starými. Možno, že potom postupne už sa dostali na isté okresné úrovne aj z tých SDL-kári, ale takto sme to nikdy necítili. Samozrejme, že smer mal túto stigmu, povedzme aj kvôli Ficovi a ďalším, ale to zase nebola taká nejaká strana, ktorá bola plná nejakých starých komunistov alebo komunistov, ktorí boli aktívnymi komunistami, povedzme v tých, neviem, 70-tých, 60-tých, ale neviem, akých rokoch. Takže nie, takto to nebolo. A znovu upozorním na ten paradox, že aj v tom bývalom režime často aj tí komunisti proste dali tie svoje deti pokrstiť. Tak asi to o niečom vypovedalo, že to tak nejako... či to mali ešte od tých svojich rodičov, alebo pre istotu, alebo ja neviem. No, tak. Navyše tí ministri komunistickí z 80. rokov išli do VPN a v SDL zostala tá druhá peťka. No, napríklad. Chcem sa ešte k tomu Korcovi spýtať jednu vec, lebo Korec je veľká postava pre slovenské kresťanstvo 20. storočie a teda aj so svojou istou rozporuplnosťou. A on trochu znesie porovnanie s veľkým poľským prímasom Wyszyńskim, ktorý tiež urobil takú nepochopiteľnú vec pre mnohých, že podporil komunistickú stranu v jedných voľbách, otvorene vyzval Poliakov, aby ju volili, ale mal za to nejaké požiadavky. Od vás niekedy Korec niečo žiadal? Nie. Ja poviem svoju hypotézu, ktorú usudzujem podľa teda asi dvoch takých rozhovorov, kde som bol prítomný, a potom samozrejme podľa toho, ako Korec vystupoval
čo písal. Ja si myslím, že on veľmi silne okrem viery a náboženstva cítil aj rozmer nejakej štátnosti a národnosti a že na tom tomu veľmi záležalo a on v istej chvíli uveril a videl v Robertovi Ficovi takého reprezentanta, ktorý dá ako keby tomuto štátu nejaký rozmer nejakej stability a takého nejakého priestoru na to, aby nejako dozrieval nejako národne. Toto si myslím, že on uprednostnil pred nejakým, dajme tomu, malicherným vyčítaním, že a prečo si bol ako, neviem, študent v komunistickej strane, že on sa na to díval podľa mňa takto. Paradoxne, ako sa povedzme Husák zase díval na význam samostatnej cirkevnej provincie, rovnako podľa mojej mienky, z toho hľadiska nejakého takého štátneho a národného, napriek tomu, že práve za jeho režimu teda bola tá náboženská sloboda výrazne obmedzovaná. Tak ja to takto vnímam, že toto bol ten, či tam bolo aj naozaj tá nejaká ešte ľudská chémia nejaká, to sú možno pre psychoanalytika by to bolo zaujímavé, nejaký vzťah otca, syna, to neviem, to len oni dvaja možno by vedeli povedať, ale toto podľa mňa bolo u Korca dominantné, že našiel v Robertovi Ficovi v danej chvíli takého preňho dôveryhodného predstaviteľa budovania národného štátu, tak ako sa na národný štát díva aj významná časť katolíckej cirkvi, ako na nejaký tiež nejaký logický dôsledok, ako keby nejaký odraz v nejakej národnej špecifike tej viery. No, ešte jedna otázočka k týmto témam, takým tým tradičným. Vy ste vlastne vrcholom tejto tváre Smeru bolo to, keď ste podporili ústavnú definíciu manželstva. Čo je taká téma, že ona už vlastne o tú tému sa bojovalo niekoľko rokov predtým, KDH to navrhovalo systematicky. A všetci boli proti, vrátane aj Smeru v minulosti, ale tí liberálni kresťania, ktorí tej téme rozumeli a povedzme sami tomu aj do nejakej miery niektorí verili, tak tí liberálni kresťania vždy hovorili, že tú tému nemôžu podporiť, lebo by za to čelili nejakým problémom v Európe, diskriminácii, že to je vlastne není salon fejch. No, vy ste z toho vzdialenejšieho spektra, vám niekedy nejakí európski socialisti vyčítali túto tému, že ste to podporili? Nejakým významným spôsobom nie, ak neberieme, že prostredníctvom médií alebo média sa snažili toto nejakým spôsobom, ako keby nás dostať do toho svetla. Ja tu priznám, že táto zmena ústavy a dôvody tejto zmeny mali v sebe aj ten utilitárny dôvod. Nebudem to tajiť. Ale vyrastalo to zase aj z nejakej tej podstaty, ktorú som tu predtým charakterizoval, že to nebolo zase ako keby neuveriteľné aj pre určitú časť Smeru, aj keď v tejto otázke bolo nie málo predstaviteľov Smeru, ktorí s tým neboli úplne stotožnení, že sa má zájsť až takto. A ja poviem za seba, ja som v nejakej možno politickej naivite, minimálne dvom predsedom KDH, keď som mal možnosť sa s nimi baviť, hovoril, že skúste prekonať tú averziu voči Smeru a vieme tam nájsť v tých politikách veľké prieniky aj v prospech toho, čo vy presadzujete, aj v tých sociálnych veciach, ktoré presadzujeme my. A uvedomte si, že to, čo by, povedzme, takéto spoločné vládnutie uzákonilo, to by už bolo nemenné. To by proste bolo tu raz a navždy, keď by to takéto dva politické prúdy uzákonili. A ja som vtedy rozmýšľal aj v tom, že ako keby prelomiť také tú ostrakizáciu Smeru a považoval som ju najmä za chybnú v tom roku 2006, keď sme boli vohnaní potom do koalície z HSD za SNS, keď, ak si spomínate, Dzurinda už koketoval s Mečiarom, takže proste museli sme sa nejako aj my oponáhľať, aby to nejako... Vy ste sa vtedy cítili pod tlakom? Tá vláda vznikla strašne rýchlo s Mečiarom. No nie, to by sme boli pod tlakom, áno. Veď Dzurinda rokoval s Mečiarom.
To KDH povedalo, že neprichádza do úvahy taká vláda. Čiže tá vláda s Mečiarom nemohla vzniknúť. No, to nebolo také isté, nebolo to také isté a jednoducho, ja len hovorím o tom, že ja som ako bol vždy presadzovateľ takéhoto niečoho, čiže pre mňa osobne nebol problém aj na základe nejakého môjho, nejakej hodnotovej orientácie aj hlasovať za takúto novelu ústavy, charakteristiku manželstva, že je to zväzok muža a ženy. Ale priznám otvorene, že bolo to v danom čase namierené aj na konzervatívneho voliča, ktorý, povedzme, mohol v tých voľbách prezidentských potom sa možno prikloniť aj k Robertovi Ficovi. To tajiť nebudem. Ale bolo to zároveň aj teda nejaký vyústenie aj predchádzajúceho vzťahu, povedal by som, časti Smeru k týmto témam. A za ako trvanlivú považujete túto doktrínu Smeru? Môže byť ako trvalým programom tej strany, alebo sa to môže zmeniť? Lebo už to bolo inak, hej, že už tá strana bola... Myslím si, že sme sa odtedy dostali do úplne inej situácie, kedy nielen, že Smer, dajme tomu, že naplňa nejakú doktrínu, ale dnes z opačnej strany takúto doktrínu naplňujú aj pravicové strany. Dnes máte aj na Slovensku, na slovenskej politickej scéne máte koho by som si tak vybral, dajme tomu obyčajní ľudia. Na jednej strane cez určitých ľudí, povedal by som až ortodoxne kresťansky orientovaný, ale zároveň s veľkým atakom na tie sociálne a populistické témy. Zoberte si Sme rodina s ich ultra krajniakom, a zároveň mám pocit, a dokonca bol veľmi zaujímavý rozhovor práve v Postoji s Kolárom, s tou ambíciou presadzovať sa ako nejaká stredoľavá strana. Čiže ono sa to podľa mojej mienky vôbec nielen na Slovensku, ale v Európe a špeciálne v strednej Európe zmiešava a vznikajú tu strany, ktoré sú súčasne aj ľavicové, aj konzervatívne, alebo majú aj ľavicovú politiku a konzervatívnu nejakú ideológiu, alebo naopak ľavicovú ideológiu a konzervatívnu politiku. Toto je dneska obraz politickej scény viac ako nejaké prísne delenie na nejaké čisto ľavicové a čisto pravicové strany. Takže ako dlho je udržateľná táto doktrína? Ťažko povedať, paradoxne si myslím, že Smer možno túto doktrínu opustí, alebo nejaký Smer, alebo nejaká časť Smeru možno sa bude snažiť profilovať čisto ľavicovo. Ale to je taká len nejaká fantázia a vízia. Pokiaľ sa Smer bude uchádzať o istých voličov, tak stále bude musieť, alebo bude sa opierať aj v tom, aj o tú nejakú konzervatívnu časť svojej politiky. No už padlo meno Matovič, to je taká dobrá téma, vďačná vždy. Mnohí pravicoví voliči majú takú obavu, že vlastne skúsenosť. Posledné dve pravicové vlády sa rozpadli. Ani jedna nedovládla do riadnych volieb. A tá fragmentácia a vnútorná konfliktnosť tejto časti spektra sa vlastne odtedy vždy zhoršila. Od toho prvého pádu k tomu druhému sa to zhoršilo a teraz sa to ďalej zhoršilo. Keď sa pozrite dnes na opozíciu, máte pocit, že napriek tomu, ako sa jednotne vymedzujú voči vláde Smeru a po vražde Kuciaka, takže že dokážu spolu vládnuť? My sme dali Radičovej vláde prívlastok zlepenec. Ona sa nakoniec aj rozpadla, ale hovorím to preto, lebo si treba uvedomiť, že v tej štvorkoalícii boli tri strany s predsedami veľmi skúsenými, pripravenými robiť aj kompromisy, to znamená udržať koalíciu. Bol to Dzurinda, bol to Figel, bol to Bugár. A stačil vlastne jeden v tej koalícii, taký politik nového typu a rozpadlo sa to. Čiže predstava koalície, ktorú tvoria 4 alebo 5 takýchto narcisistických osobností, ako Matovič, Hlina, Sulík, možno Danko,
mi hovorí, že takéto vládnutie asi nemôže mať dlhé trvanie. Veď dnes si nevedia prísť na meno, ale ja pritom nie som ten, ktorý by ich ako keby chcel nálepkovať, vôbec nechcem ísť do tej polohy nejakej pejoratívnej a dokonca ani nechcem tvrdiť, že v tejto chvíli nie je alternatíva. Je alternatíva, ale veľmi riziková. Ale uvidíme, ťažko povedať, ešte sú 2 roky, ja som aj preto napríklad, alebo hlavne preto som dal aj dôveru tejto Pellegriniho vláde, lebo som bol proti predčasným voľbám, lebo si myslím, že súčasný stav politickej scény na Slovensku nie je pripravený na to, aby v predčasných voľbách dal dobrú odpoveď na to nejaké ďalšie štvoročné vládnutie a predsa len je šanca, že za 2 roky to nejako ešte sa utrasie, vyzreje to. Dúfam aspoň. No, takže, ale keby to malo byť postavené na politikov ako Matovič, už vieme teda, za kým asi on je vybavením, veď nakoniec on vlastne Sulík ho priniesol ako trojský kôň v sebe, do tej koalície Radičovej, tak asi sa to neudrží. Tam stačí počúvať jeho vlastných poslancov, to. Ale ak je to pravda, ak je to tak, že si myslíte, že tá opozícia je v takom stave, že vlastne jej vláda je pre krajinu riziko, tak nemalo by byť v záujme Smeru ako stabilizujúcej strany, aby sa usilovala mať vzťahy s, povedzme, aspoň s hlavnou alebo s hlavnými dvoma stranami opozície korektné natoľko, aby mohli vytvoriť vládu po ďalších voľbách? Asi áno, niekedy v tej praxi politickej sa to ťažšie naplňa, ľahšie sa to povie a keď ste ponorení v tom boji politickom s rôznymi záťažami a v prípade Smeru aj teda s záťažou tých rôznych káuz, tak je asi ťažké ako keby sa zrazu ako keby vynoriť ako očistenie a začať hlásať nejakú, že teda sme pripravení na spoluprácu. Ale ja nevylučujem, že za tie 2 roky sa môžu aj v rámci Smeru udiať veci, ktoré ho dostanú minimálne do tej polohy, že bude môcť byť v istej chvíli k dispozícii pre to vládnutie. Myslím si dneska, ako poznám tú situáciu, že Smer bude po tých voľbách v tej karanténe, ale zase po nejakom možno zlyhaní tej zostavy, ktorá, dajme tomu, že prečíslí tú súčasnú koalíciu, tak môže nejakým spôsobom stať sa súčasťou vládnutia. Samozrejme, to bude vyžadovať nejaké zmeny v Smere, ale ja som vždy za nejakú skôr spoluprácu takých skúsenejších, je to také populárne slovo, štandardných strán, hoci dneska už môžeme hovoriť o tom, že ten neštandard je štandardný v podstate. No, takže, ale to ťažko to predpovedať. Sme naozaj vo veľmi zvláštnej situácii, akej sme neboli. A ja očakávam, čo vlastne príde, pretože ja si ten vývoj politický tak delím na nejaké vlny v tom zmysle, že tou prvou politickou vlnou bolo vlastne VPN a jej výrastok Mečiar. To bola tá generácia, ktorá položila základy demokracii aj národného štátu. A samozrejme ten svoj potenciál vyčerpali jedni skôr, druhý neskôr. Potom prišla druhá vlna. Fico a Dzurinda, ktorý, keď sa na to pozerám z pozitívneho hľadiska, tak ten národný štát pevne posadili do tých medzinárodných štruktúr európskych, severoatlantických, euro a podobné veci. A aj do istej miery sa tá demokracia nejakým spôsobom cez vyzrievanie rôznych inštitúcií ako by upevňovala. A teraz si myslím, že prichádza nejaká tretia vlna. Možno, že už niektorí z tých reprezentanti sú medzi nami, myslím v tej politike, neviem ešte, kto bude ten hlavný, ale predpokladám, že to je v tej generácii tých 40-tníkov. A ja som veľmi zvedavý, s čím príde. Či táto generácia ďalej, povedal by som v tom globálnom pohľade zase ešte pozitívne ďalej posunie ten v úvodzovkách úspešný slovenský príbeh, alebo či nebude nejaký regres. Ale sme podľa mňa, sme na nejakej križovatke striedania tých vln. Vy myslíte dialekticky. No, posledná otázka predtým, než otvoríme diskusiu. Keď ste rezignovali na svoj post, tak
Tak vy ste ten dôvod rezignácie postavili súkromne, zo súkromných dôvodov, že ako Marek Maďarič neviete ďalej byť v krajine ministrom, kde bol zavraždený novinár. Neformulovali ste to politicky? Nie, ja som myslím ako minister kultúry, ktorý má, ale dobre, však položte otázku. Že politicky by som to chápal formulované tak, že keby ste povedali, že cítite zodpovednosť Smeru za nejakú, alebo vášu ako ministra za vaše pôsobenie, nejaké proste politické zlyhanie, chybu. Prečo ste to tak súkromne a nepoliticky formulovali? No, ja si myslím, že som to jednak formuloval čiastočne politicky, ako minister kultúry, do ktorého pôsobnosti médiá nejakým spôsobom patria. Ale je pravdou, alebo poviem to tak, že ak by... Inak ešte. Ja som vnímal veľmi zle, ako vláda reagovala na tú situáciu. Proste myslel som, že myslím si, že reagovala nesprávne. A myslím si, že správnou reakciou by bolo nejaké vyvodenie nejakej politickej zodpovednosti, adekvátnej. Dobre, poviem to otvorene, myslím si, že adekvátnym politickým gestom by bolo odstúpenie ministra vnútra. A naozaj bez toho, aby som si dovolil čo len pomyslieť, že by mal nejakú priamu zodpovednosť. Ale jednoducho takto z celého kontextu vyplývalo novinár píšuci o niečom zavraždený. To si myslím, že malo nastať. Nemalo nastať obviňovanie zahraničia, že tu niečo spôsobuje. A keď sa toto neudialo ani prvý, ani druhý deň, tak ja som to ako ťažko niesol ako člen vlády osobne. A zároveň som si hovoril, tak dobre, tak ja ako minister kultúry urobím to gesto a proste tak som to nejako v tej danej chvíli cítil, že bola to taký mix aj môjho osobného rozhodnutia, aj reakcie na to, ako sa k tomu stávala vláda a aj teda zároveň predsa len aj pocitu, že asi aj minister kultúry nejako s tými médiami súvisí a nemalo by to zase byť až také šokujúce, že aj minister kultúry podá v takom prípade demisiu. Prečo ste vnímali, že politickú zodpovednosť nesie minister vnútra a nie premiér, keď to prostredie úradu vlády bolo vlastne priamo spájane s niektorými tými, no s posledným článkom? No, lebo to bola otázka nie len ako politickej zodpovednosti, ale aj možnosti vyšetrovať tie veci. Čiže to sa mi tak nejako spájalo, bola to vražda, to znamená zločin, niečo, čo, dajme tomu, spadá do oblasti bezpečnosti. Zároveň to boli tie články, v ktorých teda sa dostával na základe tých článkov Kuciakových do určitého možného konfliktu záujmov práve aj minister. Tak toto sa mi zdalo ako správna odpoveď voči verejnosti na upokojenie situácie, upokojenie aj toho, že veci sa teda budú vyšetrovať tak, ako sa majú a že je to aj taký nejaký gesto zo strany vlády, že tak áno, uvedomujeme si, stalo sa to za našej éry. Hej, keď minister Liška proste odstúpil, keď padlo lietadlo s našimi vojakmi, tak nejako to sa tak podľa mňa sa to nejak tak patrí. Vy ste teraz v takej pozícii, ktorá je podľa mňa na politike najkrajšia, že keď zvedie človek taký zápas, že dá v šanc celú kariéru, tak vlastne akože vtedy ukáže takúže svoju dušu, by som to povedal tak pateticky, ale de facto ukáže to, čo mu verí, lebo ľudia to málo kedy vnímajú, že keď je politik v politike dlhšie, tak vlastne postupne stráca veľa vecí a ten priestor sa tak zúžuje, že zostáva sám a nakoniec povie tak o sebe niečo. No a vy ste asi pripravení aj z toho jedného toho výroku, že už asi nebudete na kandidátke Smeru. Tak nejak to zapadá do tých... Bol by som veľmi, veľmi prekvapený, keby som bol. No, ale ani sa zase o to nejako veľmi neusilujem. Ale vrátim sa k tomu, predsa len, že ja by som bol veľmi rád, keby sa Smer nejakým spôsobom ako reštartoval. To nemusí byť hneď. To môže byť o 4 roky, o 8 rokov. Ako bola by škoda, keby to úplne padlo, keby to bol zase ten príbeh
SDKU a HZTS a celá tá, celé by to proste išlo. Ako to slovenské vždy začínanie odznova, nielen v zmysle politických strán, ale vôbec pri rôznych dejinných zlomoch je podľa mňa veľkou našou chybou, že nevieme proste udržiavať nejakú kontinuitu. No a ak nás až doteraz vydržali nejakí priaznivci Smeru a vaši voliči pozerať alebo počúvať, tak vy zostanete v Smere, aj keď nebudete na kandidátke do budúcna? Ťažko sa mi na to odpovedá, lebo smer sa tiež nejako bude vyvíjať. Ja tiež v tom Smere, veď ja som sa aj predčasom vzdal funkcie podpredsedu, čiže ako keby tiahne sa už istý čas nejaká moja iná optika na veci. A keď na jednej strane hovorím, že nie som zástancom toho, že keď niekde v nejakej strane nespokojný a nerealizuje sa to presne podľa neho, aby hneď odchádzal a aby hneď zakladal novú stranu, zároveň je niekde hranica, kde môžem povedať, tak už ako, tak nie, tak túto zabalím a končím. Takže ja vám na to neviem v tejto chvíli odpovedať. Myslím si, že o dva dní má napríklad Smer s ním. Ja už nemám také úplne najlepšie informácie, ale som započul, že sa budú meniť stanovy, ak by sa menili spôsobom, aký možno tuším, tak by som asi začal zvažovať, či aj v tom Smere zostanem. A to by išlo o čom? No, nechcem o tom hovoriť, lebo oficiálne návrh nepoznám ešte, niečo som počul, nechcem to naozaj, uvidím. Dneska je zasada predsedníctvo Smeru, takže treba počkať na ten snem. Ja to dávam ako príklad, že Smer sa môže nejako vyvíjať a to ma môže takisto vplývať, alebo nie, to určite bude vplývať na moje rozhodnutie, či v Smere zostanem alebo nezostanem. Pokiaľ uvidím stále nejakú šancu toho pozitívneho vývoja, a opakujem, to nemusí byť, že zajtra, to sa naozaj môže stať, ja som tým, tuším, na úvode som to hovoril, že Smer ako dlhovládnúca strana možno už potrebuje opozíciu a v tej opozícii môže dojsť rôznym zmenám, takže možno, že počkám, možno nie, môj kolega Boris Zala si pozastavil členstvo napríklad, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. No a tu už teraz nadviažem na tú časť otázok, tak tu jedna z otázok sa týka budúceho osoby ministra vnútra. Keďže poznáte vašu stranu, tak čo by sme mali čakať, akého budúceho ministra vnútra? Koho by ste typovali vy? Ja si myslím, že to celkom ako už zreteľne črtá z tých vyjadrení, že to bude asi niekto, kto už ten rezort pozná. A keďže boli potvrdené, že sa tie mená, o ktorých sa uvažuje, tak s tými to vychádza na štátnu tajomničku Sakovú. Asi, že to bude asi ten návrh, si myslím ja. Ale to som v tomto rovnako informovaný ako vy. Ale domnievam sa, ale musím povedať, že sa zhodujem s tým, čo myslím dneska aj sa vyjadril aj predseda vlády, aj predseda Smeru, že nie je celkom predstaviteľné, ako keby ten nárok protestujúcich študentov, že by nemal Smer navrhnúť toho ministra vnútra. To naozaj, ako by sme sa dostali do polohy, že popierame tie základné princípy toho, ako sa zostavujú vlády a kto tam ako má právo koho nominovať a kto potom nesie aj zodpovednosť nakoniec. Lebo dneska vieme. Dneska vieme presne za zlé veci, kto zodpovedá, alebo za negatíva, alebo to je tá strana, ktorá niekoho nominovala. No, tak čas na otázky. Ja teda preferujem zväčša živého človeka pred písmenami, tak ak niekto má, že sa prihlási, tak vyzývam, aby sa prihlásil a položil otázku. My tu vidíme otázky. No tak teda, dobre. Ja ich tu vidím tiež. Ako znášajú riaditeľia sekcií Ministerstva kultúry váš odchod? Tak to je otázočka na telo. Všetkých, samozrejme, riaditeľov sekcií Ministerstva kultúry. Neviem, ako to je, neviem na to odpovedať. Ja keď som odchádzal z ministerstva, tak samozrejme si človek uvedomoval, alebo ja, že som tam dlho pôsobil, ja som si vytvoril s mojimi kolegami dobré vzťahy. Mne bolo smutno a určite odchod každého ministra, ten aktuálny stav, uvrhne do nejakej neistoty. Ja by som bol veľmi nerád, keby sa dobrí sekční šéfovia na ministerstve menili. Ja na to nevidím dôvod a dúfam, že sa to nestane.
nepríde vám trápne a pokrytecké po tých rokoch v strane zlodejov, hop, preskočilo to, sa tváriť, že ste z charakteru politiky Smeru rozčarovaní a sklamaní? Ja neviem, či takto pôsobím a neviem, čo je lepšie, či nejako nevyslovať sa kriticky, alebo neviem, proste v istej fáze sa vyslovujem kriticky a či sa, tak alebo inak to poviem, táto otázka je sugestívna a podľa mojej mienky zase taká veľmi jednostranná a asi by bolo treba debatovať o celom dlhom pôsobení strany Smer vo vláde, čo sa urobilo, čo sa neurobilo. A určite by som neredukoval výkon strany Smer za tých 10 rokov len na nejaké zlodejiny. Dal by som do pozornosti aj to, ako sa musel Smer pasovať s finančno-ekonomickou krízou. Musím do pozornosti určite aj to, ako posadil alebo prehlbil tú integráciu Slovenska do tých európskych štruktúr. Vedel by som určite vyťahnuť niektoré rezortné politiky, ktoré boli pozitívne. Nemám rád takúto, povedal by som, také nálepkovanie, že je to len o tom. Je to také Matovičovské podľa mňa trošku. Myslíte si, že si Robert Fico skutočne želá vyšetrenie pozadia vraždy? A nie vraždy, ale pozadia vraždy. Ja som, keď som s ním mal posledný rozhovor dlhší, tak bola aj toto téma a myslím si, že on chce, aby to bolo vyšetrené. Nemyslím si, že by on mal nejaký záujem tajiť, lebo za tým sa skrýva za takto postavenou otázkou nejaké, ako keby on mal niečo s tou vraždou spoločné, to absolútne podľa mňa vylučujem. A dokonca si myslím, že je aj v záujme, normálne, ako v tom politickom záujme, aby sa to vyšetrilo aj s celým tým pozadím. Ako vnímate nedôveru zo strany umeleckej obce voči novej ministerke Lašakovej? Mne sa na to neodpovedá ľahko v tom slova zmysle, či sa vám to bude zdať čudné alebo nie, ale vzhľadom na to, že poznal som a poznám vlastne každého ministra kultúry s výnimkou Františka Tóta, toho som jediného nepoznal. Ja mám k ľuďom, ktorí buď pôsobili na tomto poste, alebo na ňom začínajú pôsobiť nejakú v sebe nejakú takú nejakú kolegiálnu nejakú empatiu. Ja neviem v tejto chvíli byť úplne ako objektívny. Áno, asi z veľkej miery tie výhrady kultúrnej verejnosti o tom, že pani Lašáková nie je celkom na tú funkciu pripravená obstoja. Na druhej strane boli tu až aj iní ministri, ktorí, povedal by som, boli rovnako nepripravení a taká petícia sa proste nepodpisovala. A asi sa pod tú reakciu podpísala aj sa celá tá klíma. Jednoducho, že sa to na ňu nejako zviezlo. No, určite tie výroky boli nešťastné, teda najmä ten aj voči Sorosovi, aj teda voči tretiemu sektoru, takže ak tam bola tendencia toho človeka, ktorý príde na ten post kultúry, sa do neho kriticky oprieť, tak tie náboje proste boli dodané. Je tu otázka, ako vás zmenila politika a trošku to zazumujem. Politike. Vy ste boli s Robertom Ficom priatelia? Možno ste, aby som teda neprávom nepoužil minulý čas. Musím povedať po skúsenostiach, že v politike nemáte priateľov. Dokonca máte kamarátov a aj prežité, povedal by som, zážitky, také nielen tie pracovné. Ale politika nie je o priateľstvách, ale bolo určite obdobie, keď sme si boli, povedal by som, nejako ľudsky bližšie, alebo sme viac času trávili aj spolu, aj nielen teda vyslovene pracovné, ale už dosť dlhšiu dobu to takto nie je, takže
takto nejako. No, ja som k tomu priateľstvu smeroval, lebo to sa už viackrát stalo v našej politike, že ľudia, ktorí aj istý čas si boli veľmi blízki, tak teda existuje z toho výnimka, jedna alebo dve, ale pravidlo ako keby bolo takéto, že nie je možné mať trvalé priateľstvo v politike. Prečo to tak je? Ja si myslím, že trvalé priateľstvo je vzácnosťou vôbec aj v živote. Že to tak ako by som raz nebral, že ono to tak zvádza asi, že ľudia si predstavujú, že keď tí ľudia sú dlho ako pri sebe, že musia nevyhnutne byť ako priatelia. Nemusia byť. Nemusia byť a keďže politika je práve často aj o nie tých emocionálnych veciach, ale o nejakých sporoch a názoroch, tak proste dojde ku konfliktu a možno sa rozídu aj ľudia, ktorí inak by k sebe mali blízko, ale si proste neporozumejú z tej vecnej stránky alebo politickej stránky. No je tu ešte jedna otázka o Bohu, ale to musím nechať na koniec, to uznáte, že necháme čakať Moniku, ktorá ju položila. Prečo ste sa nepokúsili o zásadnú vnútornú reformu Smeru s ľuďmi, ktorí by vás podporili? Aj rešpektovaní ľudia znútra Smeru hovoria, že bolo škoda stratiť vás. Anonym. No, asi nie som reformátor, to takto poviem. A ja som skôr taký individualista. Ja som si nikdy ani v Smere nevytváral nejakú skupinu okolo seba. Ak sa aj hovorilo o nejakom mojom krídle, tak skôr sa to tak formovalo nejako tak na báze nejakej takej zhody nejakej názorovej, čiže ja som sa vlastne nikdy ani nemienil do takéhoto nejakého súboja postaviť a potom, keď už povedzme boli nejaké okamihy, keď sa ten chleba lámal alebo vo mne, tak som videl, že nemám jednoducho takú silu niečo reformovať. A keď som niekde jednoducho tie svoje iné názory, nakoniec aj verejne, ja som prvýkrát sa nejako kriticky vyjadril v roku 2014 na konferencii Smeru, čo bolo v prezidentských voľbách, kde som sa ja predtým, už vtedy som sa vzdal funkcie podpredsedu a keď ma Robert Fico prehovoril, aby som sa znovu o to uchádzal, tak som mal prvý taký kritický prejav práve na tému toho možného smerovania cestou SDKU a HZDS, takže ako keby môj trochu iný pohľad bol celé roky nejako latentne prítomný vo vedení strany a ja som stále rešpektoval Roberta Fica k tomu, možno k tomu nejakému môjmu zlomu a odklonu došlo možno v posledných dvoch rokoch. Tam boli faktory nášho iného pohľadu na verejnoprávnu televíziu a na niektoré iné veci, kde proste mne na tom naozaj eminentne záležalo, pretože ja som sa posledné roky, poviem to tak, viac možno sústreďoval na veci súvisiace s ministerstvom kultúry ako s politikou a toto som pocitoval ako zásadnú vec, možno nejakú krivdu, že keď sa po rokoch podarilo nejakú nefungujúcu inštitúciu dostať do nejakej lepšej podoby, tak vlastne ako keby za odmenu bola tá výmena. A v tom čase už na nejakú asi reformu ako nejaké síly neboli ani vo mne, ani v tom mojom okolí. Nechcem zachádzať do detailov, možno nejaké chabé pokusy boli, ale proste mal som pocit, že v istej chvíli som ako sám vojak v poli. Ale aj mojou vinou. No a keďže ste kultúrny človek a teda bývalý minister kultúry, tak ešte taký pár krátkych otázok len napríklad, ktorý taký slovenský posledný film z toho posledného obdobia vás potešil, že najviac sa vám páčil? No, tak veľmi pekný film je Piata loď, aj po formálnej stránke a aj po obsahovej. Neviem, do akej miery toto prostredie je konzervatívne, pretože ďalší film, ktorý považujem za vydarný z hľadiska nejakej dravosti, ale bolo tam aj veľa vulgarizmov, bol film Špína Terezy Nôtovej, ale išla po nejakej veľmi aktuálnej téme, tak ako nebola v tom žiadna tézovitosť. Takže tieto filmy sa mi ako celkom zarezonovali a ja sa skôr teším z toho z hľadiska slovenského filmu, že sa dostal do nejakej takej štandardnej kondície. Aj v počte filmov, niektoré majú už aj úspechy vonku, majú veľké divácké, alebo posledný rok mali naozaj veľkú návštevnosť slovenské filmy a
musím povedať, alebo chcem povedať, že za tým bola dlhoročná práca, že to neprišlo zo dňa na deň. Bola to cieľavedomá práca, ktorá sa začala už niekde v roku 2007. A to je možno o tom, že niektoré veci, keď nerobíte úplne, že chcete ten zisk okamžite, tak chvíľku trvajú. Ja môžem hovoriť o šťastí, že mi bolo dopriate byť aj v podstate pri tom, kedy sa to nejakým spôsobom zúročilo. Lebo to nebolo len o financovaní filmu, to bolo aj o digitalizácii kín, to bolo aj o podpore Slovenskej televízie cez zmluvu so štátom a ten celý komplex proste zrazu to zacvaklo. Ktoré divadelné predstavenie vás potešilo, ktoré ste rád videli? Tak tých je veľa, tie divadlá sa robia celkom dobré. Veľmi pekne sa mi páčilo v Astoroke vlastne taká adaptácia Laskynej Pavlovlásky. V Národnom divadle, možno preto, že mám trošku tiež tie filmové korene, tak Fanny Alexander sa mi páčilo veľmi predstavenie, ako ho urobili, ale aj Timravin Bál. Tých divadelných predstavení kvalitných je celkom dosť. A aké dve, tri knihy ste v poslednej dobe čítali dobre? No, už dlho mám rozčítanú Romanovovcov. To už čítam, teda to je taký ten Na tom nočnom stolíku, taká hrubá bichla. A teraz som začal čítať, to je zaujímavé, takú špionážnu aféru. Napísal bývalý agent CIA Joe Navarro, neviem, volá sa to nejako 3 minúty do katastrofy, alebo neviem, niečo, proste je to o tom, ako v 80-tých rokoch odhalili jedného dosť dôležitého ruského špiona. No a aby som si tak spomenul, ja neviem teraz. No a tak potom ešte výtvarníka mi povedzte, ideálne slovenského obľúbeného váža. Ja som vás stretol, ste išli s obrazom po ulici a odtedy som zvedavý, že akého máte rád, aké umenie máte rád. Tak keď zajtra idem na obec s vlastným terénom, tak mám jeho obrazy rád napríklad. Slovenských výtvarníkov mám rád tých už nežijúcich väčšinou. Ako za najväčšieho považujem, teda dvoch považujem, to je Fula a Bazovský. A potom moja taká... Máte doma Fulu alebo Bazovského? Kresbu. Fulu nie kresby, kresby mám. Alebo pastel Bazovského. To sú relatívne zase není také, že som drahé veci. A moja taká veľká láska, a to je vlastne, je to uhorský teda výtvarník, tak nazvime, je to Medňanský, aj keď rod Medňanských pochádza niekde prišiel z Polska, no ale tak Medňanského mám veľmi rád. Aj Medňanského máte nejaké? No bo to sa dá, to zase nie. No ale neoleje, no to je trošku nejaká iná váhová kategória. No a nádych, výdych, veríte v Boha? Nie som ateista. Milá Monika, viac sa dozviete, keď oslovíte pána poslanca súkromne. Všetkým vám ďakujem za účasť tejto diskusii. Ďakujem vám, pán poslanec. Ďakujem za pozvanie do prostredia, do ktorého asi predstavitelia Smeru nechodia tak často. Čo nebolo, môže byť. Ešte keby ste nám ukázali, organizátori, že ako dopadlo to hlasovanie, že koho zastupuje Smer, ak teda prebehlo. Ak sa to dá, keď sa to nedá, tak sa to dozviem, dá. Otázka bola, koho zaujímí haj Smer, podnikateľov, sociálne slabších alebo kresťanov, 75-25-0. Keby som to bol videl, tak dám tých kresťanov, aby to bolo také, no ale už teraz to nezachránim. Ďakujem vám veľmi pekne, pekný večer všetkým. Ďakujem pekne.